Uplynula ďalšia hodina a my sme radi, že trávite svoj čas práve s Panorámou. Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom. Vážené obecné zastupiteľstvo, ctení hostia, dovolte mi, aby som vás privítala na verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva dnešného dňa 15. novembra 2023 o 17. hodine. V zmysle pozvánky zverejnenej na úradnej tabuli dňa 10.11.2023, ktorá bola všetkým poslancom obecného zastupiteľstva elektronicky zaslaná v dostatočnom časovom predstihu spolu s príslušnými materiálmi, prechádzam rovno na bod číslo 1 tohto zasadnutia a tým je otvorenie a kontrola uznášania schopností. Dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva týmto otváram a konštatujem, že sú prítomní 7 poslanci obecného zastupiteľstva z celkového počtu 9, takže obecné zastupiteľstvo je uznášania schopné. V zmysle článku 8, odsek 3 rokovacieho poriadku obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom som povinná vám oznámiť, že neprítomnými poslancami sú magisterka Zuzana Jakušová a inžinier architekt Matej Brašeň, ktorí dopredu ospravedlnili svoju neúčasť na dnešnom zasadnutí. Bodom číslo 2 programu je schválenie programu zasadnutia. Všetci prítomní poslanci ho máte pred sebou vo svojich zložkách spolu s príslušnými materiálmi a rovnako tak bol v dostatočnom časovom predstihu zverejnený na úradnej tabuli obce Hliník nad Hronom spolu s materiálmi. Z toho titulu dávam rovno hlasovať o bode číslo 2 schválenie programu zasadnutia a prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje zverejnený program rokovania zasadnutia obecného zastupiteľstva obce Hliník nad Hronom. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, teda uznesenie je schválené. Prosím poslancov, ak majú doplňujúce body do programu alebo námietky voči tomuto programu, aby ich uplatnili teraz. Ak teda nikto nemá iné návrhy alebo pripomienky k zmene programu dnešného zasadnutia, prejdime k bodu číslo 3 a tým je voľba návrhovej komisie. Dávam návrh na členov návrhovej komisie pán Marian Dekíš, Jan Tatár a inžinier Bohumír Krátky. Prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliník nad Hronom schvaľuje návrhovú komisiu v zložení Marian Dekíš, Jan Tatár a inžinier Bohumír Krátky. Prosím o hlasovanie, kto je za? Proti? Zdržal sa nikto. Z prítomných 7 poslancov hlasovalo 7 z nich za, takže uznesenie je schválené. Nasleduje bod číslo 4 programu určenie zapisovateľa. Za zapisovateľa dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva poverujem prednostku obecného úradu pani Zuzanu Dragonidesovú. Návrhová komisia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom berie na vedomie oznámenie starostky obce o poverení prednostky obecného úradu pani Zuzany Dragonidesovej funkciou zapisovateľa dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa. Z prítomných 7 opäť hlasovali všetci 7 za, takže uznesenie je schválené. Bod číslo 5, určenie overovateľov zápisnice. Za overovateľov zápisnice z dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva poverujem Františka Martikána a Igora Antala. Poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom berie na vedomie oznámenie starostky obce o poverení Františka Martikána a poslanca Igora Antala funkciou overovateľov zápisnice z dnešného verejného zasadnutia obecného zastupiteľstva. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa? Jeden sa zdržal. Z prítomných 7 poslancov 6 hlasovalo za, teda uznesenie je schválené. Ďalším bodom číslo 6 je správa starostky obce. Poprosím pána inžiniera Igora Nojša o jej prečítanie. Ďakujem za slovo.
Dovolte mi prosím, aby som mene pani starostky skrátke zhrnul, čo sa udialo v našej obci od posledného riadneho zasadnutia obecného zastupiteľstva, ktoré sa konalo 5. októbra roku 2023. Za mesiac október začala vykurovacia sezóna. Dostali sme upozornenie od Hasičského záchranného zboru v Banskej Bystrici, že každoročne a neustále sa vyskytuje množstvo požiarov a treba venovať značnú pozornosť kontrole komína. Bližšie informácie o tejto problematike nájdete na našej webovej stránke obce. V termíne od 18.10.23 do 20.10.23 sme ponúkli občanom vyviesť konáre a dreviny zo záhrad na štiepkovanie. Štiepka, ktorá bola získaná pri zbere konárov a drevín, bola ponúknutá občanom, ktorú ju mohli použiť ako drenážnú vrstvu do kompostovísk, do záhonov, či na mulčovanie alebo na dekoračné účely. Dňa 18.10.23 rozdával balíčky Slovenský Červený kríž pre občanov v hmotnej núdzi. Z dôvody zmenu času a zníženej viditeľnosti prosíme občanov, aby vo večerných a skorých raných hodinách nosili na sebe viditeľne umiestnené reflexné prvky. Od začiatku školského roka sme mali niekoľkokrát nahlásené nedodržiavanie tejto povinnosti, najmä u detí, cestujúcich do škôl autobusmi. Reflexné prvky môžu v mnohých prípadoch zachrániť ľudské životy. Pri príležitosti mesiaca úcty k starším sme v piatok 20. októbra pozvali všetkých našich seniorov na spoločné posedenie pri dobrej hudbe a kapusnici. V mesiaci október došlo aj k výpadku verejného osvetlenia, ktoré sa podarilo opraviť až po pár dňoch. Dôvodom výpadku elektrickej energie bolo to, že niekto autom narazil do stĺpa elektrického osvetlenia na parkovisku pred podnikateľským inkubátorom a túto závadu chlapi zistili až neskôr a nikto, samozrejme, o ničom neinformoval. 26.10.23 sme v spolupráci s nemocnicou AGEL zorganizovali hlinickú kvapku krvi. Odber krvi sa v našej obci bude konať pravidelne aj v roku 2024. 23.10.23 obec vyhlásila výberové konanie na pozície odborný referent, projektový manažér a správca športovísk a detských ihrísk. Do 10.11.23 sme mali možnosť záujemcovia nahlásiť. Zajtra 16.11.23 sa budú konať osobné pohovory s účastníkmi. Dňa 24.10.23 sme sa stretli s našimi jubilantami, ktorí v roku 2023 oslavili jubileá, a to 70, 75, 80, 85 a 90 a viac ročný. Skvelý program nám pripravili žiaci základnej školy v Hliníku nad Hronom, krásnu báseň a pieseň nám predniesla pani Stoláriková. Všetci prítomní sa zapísali do pamätnej knihy a užili si večer v sprievode hudobnej skupiny. Stredoslovenská vodárenská prevádzková spoločnosť oznámila občanom, že majú možnosť zaslať stav vodomeru do 12.10.2023 prostredníctvom online formulára, zaslaním stavu vodomeru e-mailom, SMS-kou alebo telefonicky. Teraz, pokiaľ viem, sa táto lehota ešte predĺžila. Piatok 27. októbra sme najstarších jubilantov našej obci navštívili u nich doma. Veríme, že kvietok a malý darček ich potešil. Pri príležitosti Sviatku všetkých svätých bola pani starostka oslovená rádiom Regina Stred a spoločne debatovali o problematike cintorínskeho odpadu. V dňoch od 8.11.2023 sa začali konať opravné práce na chodníku popri ulici Priemyselnej smerom od reštaurácie Retro k čerpacej stanici. Predpokladaný termín ukončenia prác je stanovený na 30.11.2023. Ako isto viete, dňa 27.9.2023 bola vykonaná v našej obci fyzická analýza zmesového komunálneho odpadu. Už sme zmerenili na našej webovej stránke výsledky tejto analýzy spolu s videoreportážou televízie Panoráma. Ďakujem za pozornosť. Má niekto doplňujúcu otázku k správe starostky obce Hliník nad Hronom? Ak nie, prečítam návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom berie na vedomie správu starostky obce. Ďakujem, hlasujeme. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, teda uznesenie je schválené. Rada by som informovala širokú verejnosť, že tak ako vždy, tak aj tomuto verejnému zasadnutiu obecného zastupiteľstva predchádzalo pracovné stretnutie, na ktorom sme spoločne rokovali o všetkých bodoch dnešného programu. Prešla by som postupne k bodu číslo 7 hlavného programu, a to je rozhodnutie o určení čerpania dotácie.
V súlade so zákonom o rozpočtových pravidlách verejnej správy bola našej obci poskytnutá účelová dotácia v sume 24 670 eur 60 centov na úhradu bežných výdavkov súvisiacich s výkonom samosprávnych pôsobností na zmiernenie negatívnych dôsledkov inflácie. Dotáciu je možné použiť na krytie bežných výdavkov do 31. decembra tohto roku. Z toho dôvodu navrhujem prednostné krytie bežných výdajov obce z tejto dotácie bez ohľadu na to, či boli narozpočtované alebo nie. Máte niekto nejakú otázku k tomuto bodu programu? Alebo nejakú informáciu? Ak nie, dávam slovo návrhovej komisii. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schváluje prednostné krytie bežných výdajov obce z účelovej dotácie určenej na úhradu bežných výdavkov súvisiacich s výkonom samosprávnych pôsobností na zmiernenie negatívnych dôsledkov inflácie. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 8. Komisia obchodnej verejnej súťaže. Obec má záujem dať do nájmu svoj nehnuteľný majetok, a to lodenicu, s prilahlým pozemkom parcela registrácie číslo 3531 a časť parcely registrácie číslo 3530. V súlade s paragrafom 9AA zákona o majetku obcí, ako aj v zmysle článku 7 bod 13 zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce, navrhujem zriadenie Komisie obchodnej verejnej súťaže, ktorá vypracuje návrh podmienok obchodnej verejnej súťaže, posúdi a vyhodnotí návrhy predložené do súťaže. Za predsedu navrhujem inžiniera Jaroslava Barana a za členov poslancov pána Igora Antala, inžiniera Igora Nojša, inžiniera Bohumíra Krátkeho a prednostku obecného úradu pani Zuzanu Dragonidesovú. Máte niekto doplňujúce otázky k tomuto návrhu? Keď nie, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhov uznesení. Budeme hlasovať o troch uzneseniach. Prvé, obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom zriaďuje komisiu obchodnej verejnej súťaže. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 hlasovalo za 6 z nich, teda uznesenie je schválené. Poprosím druhé uznesenie. Druhé uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom zvolilo za predsedu komisie obchodnej verejnej súťaže inžiniera Jaroslava Barana. Prosím o hlasovanie. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 hlasovalo za 6 z nich, teda uznesenie je schválené. Tretie uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje voľbu členov komisie obchodnej verejnej súťaže v zložení Igor Antal, inžinier Igor Nojš, inžinier Bohumír Krátky, Zuzana Dragonidesová. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 5 z nich. Teda uznesenie je schválené. Rada by som iba povedala, že v zmysle našich zásad hospodárenia bolo potrebné zriadiť túto komisiu obchodnej verejnej súťaže, aj zákon vlastne k tomu prikazuje. Bod číslo 9, komisia priestupkov verejného poriadku dopravnej a požiarnej prevencie. Navrhujem zriadenie tejto komisie ako stálej komisie s nasledovnými hlavnými úlohami. Pomoc a spolupráca pri monitorovaní dodržiavania ustanovení všeobecne záväzných nariadení obce o dodržiavaní verejného poriadku v obci, overovanie stavu a prerokovávanie sťažnosti občanov na úseku porušovania občianskeho spolunažívania a porušovania verejného poriadku, monitorovanie situácie a stavu miestnych komunikácií a podielanie sa na spracovávaní plánu rekonštrukcie miestnych komunikácií s postupnosťou ich zaraďovania do ročných rozpočtov obce, vyjadrovanie sa k návrhom na zmenu, respektíve doplnenie dopravného značenia miestnych komunikácií, úzka spolupráca s požiarným technikom obce a úzka spolupráca s obecným hasičským zborom. Za predsedu navrhujem pána Jána Tatára. Má niekto doplňujúcu otázku k tomuto bodu? Keď nie, poprosím návrhovú komisiu. K tomuto bodu budeme hlasovať o dvoch uzneseniach. Prvé uznesenie, obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom zriaďuje komisiu priestupkov verejného poriadku dopravnej a požiarnej prevencie. Kto je za?
Proti? Zdržal sa? Ďakujem. Zo prítomných 7 poslancov hlasovalo 7 z nich za, takže uznesenie je schválené. Druhé uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom zvolilo za predsedu komisie priestupkov verejného poriadku dopravnej a požiarnej prevencie Jána Tatára. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 poslancov hlasovalo 6 z nich za, takže uznesenie je schválené. Vás, pán Tatár, poprosím o zostavenie členov vašej komisie najlepšie do najbližšieho verejného zasadnutia. Dobre? Ďakujem. Bod číslo 10 komisie inventarizačné. Zákon o účtovníctve ukladá účtovným jednotkám verejnej správy povinnosť vykonať inventarizáciu dlhodobého hmotného majetku ku dňu, ku ktorému sa zostavuje účtovná závierka. S našou povinnosťou vykonať inventarizáciu dlhodobého hmotného majetku je spojená aj povinnosť za týmto účelom zriadiť inventarizačné komisie, a to ústrednú inventarizačnú komisiu a čiastkové inventarizačné komisie. Preto navrhujem ich zriadenie a ich zloženie navrhujem nasledovne. Ústredná inventarizačná komisia, predseda inžinier Igor Nojš, člen Zuzana Dragonidesová, druhý člen magisterka Eva Lásková. Čiastočné inventarizačné komisie, tam máme v lokalite Hlinex, hasičská zbrojnica, 24-bytová jednotka Pekárenská 133 a zdravotné stredisko, predseda inžinier Jaroslav Barán, členovia pán Peter Majerský, Vladimír Flimer a pán Jan Družbacký. V ďalšej lokalite Kultúrny dom, knižnica, obecný klub Dom smútku, tam predseda bude poslanec Marian Dekíš a členovia pani Martina Baraníková, Danka Rosenbergová a pani Martina Cabániková. V materskej škole za predsedu navrhujem magisterku Zuzanu Jakušovú a členovia Dagmar Nojšlová, František Martikán a Erika Sedliaková. V lokalite obecný úrad, registratúrne stredisko, podnikateľský inkubátor, predsedom inžinier architekt Matej Brašeň, členovia pán Peter Majerský, Pavlína Lipianská, Andrea Ďurianová. A v časti štadión, čistička odpadových vôd a verejné priestranstva, predseda Igor Antal a členovia inžinier Igor Nojš, inžinier Miloš Kvapil a pán Ladislav Bublák. Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom zriaďuje ústrednú inventarizačnú komisiu a čiastkové inventarizačné komisie v zložení tak, ako to bolo navrhnuté starostkou obce. Ďakujem, poprosím o hlasovanie, kto je za, proti, zdržal sa. Z prítomných 7 poslancov hlasovalo 7 z nich za, takže uznesenie je schválené. Prejdime na bod číslo 11 správy auditora. V zmysle zákonnej povinnosti sme dali tak ako každý rok, tak aj tento preskúmať účtovnú závierku a konsolidovanú účtovnú závierku za rok 2022 nezávislému auditorovi, z ktorej boli spísané príslušné správy. Tieto boli zverejnené na webovom sídle obce. Bližšie informácie o nich nám povie pani inžinierka Sonia Vincentová, hlavná ekonomka obce. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Tak prečítam vám správu nezávislého auditora pre štatutárny orgán a obecné zastupiteľstvo obce Hliník nad Hronom. Správa z auditu účtovnej závierky. Názor. Uskutočnili sme audit účtovnej závierky obce Hliník nad Hronom, ktorá obsahuje súvahu k 31. decembru 2022 výkaz ziskov a strát za rok končiaci sa k uvedenému dátumu a poznámky, ktoré obsahujú súhrn významných účtovných zásad a účtovných metód. Podľa nášho názoru priložená účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz finančnej situácie obce Hliník nad Hronom k 31. decembru 2022 a výsledku jej hospodárenia za rok končiaci sa k uvedenému dátumu podľa zákona číslo 431 z roku 2002 zbierky zákonov o účtovníctve znení neskorších predpisov. Nebudem vám čítať základ pre názor a ostatné veci, ale hlavne tie veci, ktoré súvisia už s výrokom auditora. Správa z overenia dodržiavania povinností obce Hliník nad Hronom podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách. Na základe overenia dodržiavania povinností podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách
platných v Slovenskej republike pre územnú samosprávu v znení neskorších predpisov konštatujeme, že obec Hliník nad Hronom konala v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. Toto bola správa auditora k individuálnej účtovnej závierke. A druhá správa je vlastne ku konsolidovanej účtovnej závierke. Táto je takisto určená pre obecné zastupiteľstvo konsolidujúcej účtovnej jednotky obce Hliník nad Hronom. Správa z auditu konsolidovanej účtovnej závierky. Názor. Uskutočnili sme audit konsolidovanej účtovnej závierky účtovnej jednotky verejnej správy, ktorá za konsolidovaný celok zostavila konsolidujúca účtovná jednotka obec Hliník nad Hronom a ktorá obsahuje konsolidovanú súvahu k 31.12.2022, konsolidovaný výkaz ziskov a strát za rok končiaci sa k uvedenému dátumu a poznámky, ktoré obsahujú súhrn významných účtovných zásad a účtovných metód. Podľa nášho názoru priložená konsolidovaná účtovná závierka poskytuje pravdivý a verný obraz finančnej situácie konsolidovaného celku k 31.12.2022 a konsolidovaného výsledku jej hospodárenia za rok končiaci sa k uvedenému dátumu podľa zákona číslo 431/2002 zbierky zákonov o účtovníctve v znení neskorších predpisov. Správy k ďalším požiadavkám zákonov a iných právnych predpisov. Správa k informáciám, ktoré sa uvádzajú v konsolidovanej výročnej správe. Štatutárny orgán je zodpovedný za informácie uvedené v konsolidovanej výročnej správe, zostavenej podľa požiadaviek zákona o účtovníctve. Náš vyššie uvedený názor na konsolidovanú účtovnú závierku sa nevzťahuje na iné informácie v konsolidovanej výročnej správe. V súvislosti s auditom konsolidovanej účtovnej závierky je našou zodpovednosťou oboznámenie sa s informáciami uvedenými v konsolidovanej výročnej správe a posúdenie, či tieto informácie nie sú vo významnom nesúlade s auditovanou konsolidovanou účtovnou závierkou alebo našimi poznatkami, ktoré sme získali počas auditu konsolidovanej účtovnej závierky, alebo sa inak zdajú byť významne nesprávne. Posúdili sme, či konsolidovaná výročná správa účtovnej jednotky verejnej správy, ktorú za konsolidovaný celok zostavila konsolidujúca účtovná jednotka obec Hliník nad Hronom, obsahuje informácie, ktorých uvedenie vyžaduje zákon o účtovníctve. Na základe prác vykonaných počas auditu konsolidovanej účtovnej závierky, podľa nášho názoru, informácie uvedené v konsolidovanej výročnej správe zostavenej za rok 2022 sú v súlade s konsolidovanou účtovnou závierkou pre daný rok a konsolidovaná výročná správa obsahuje informácie podľa zákona o účtovníctve. Okrem toho, na základe našich poznatkov o účtovnej jednotke a situácii v nej, ktoré sme získali počas auditu konsolidovanej účtovnej závierky, sme povinni uviesť, že sme zistili významné nesprávnosti v konsolidovanej výročnej správe, ktorú sme obdržali pre dátum vydania tejto správy auditora. V tejto súvislosti neexistujú zistenia, ktoré by sme mali uviesť. Správa z overenia dodržiavania povinností konsolidovaného celku podľa požiadavek zákona o rozpočtových pravidlách. Na základe overenia dodržiavania povinností podľa požiadaviek zákona o rozpočtových pravidlách platných v Slovenskej republike pre územnú samosprávu z nej neskorších predpisov konštatujeme, že konsolidovaný celok konal v súlade s požiadavkami zákona o rozpočtových pravidlách. Ďakujem. Otváram rozpravu k tomuto bodu rokovania. Ak nikto nič nemá, tak ukončujem rozpravu a dávam slovo návrhovej komisii. Obecné zastupiteľstvo Hliníka nad Hronom berie na vedomie správu nezávislého auditora za rok 2022 z preskúmania účtovnej závierky obce Hliník nad Hronom a správu nezávislého auditora za rok 2022 z preskúmania konsolidovanej účtovnej závierky obce Hliník nad Hronom. Ďakujem. Hlasujeme. Kto je za? Proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 hlasovalo za 7 z nich, takže uznesenie je schválené. Bod číslo 12. Predloženie nájomnej zmluvy na sociálne byty. Nájomcovia bytov číslo 4, 7 a 19 požiadali o opätovný prenájom bytu v bytovom dome číslo 133, ktorý je postavený na ulici Pekárenskej.
Všetci nájomcovia v stanovenej lehote prejavili záujem o ďalší nájom bytu a predložili všetky zákonom stanovené doklady preto, aby im tento opakovaný nájom bol schválený. Za týmto účelom sa stretla aj Komisia sociálnej, bytovej a opatrovateľskej služby, ktorá svoje stanovisko, súhlasné stanovisko predložila na pracovnej porade poslancom obecného zastupiteľstva. Má niekto doplňujúce otázky k týmto zmluvám, ktoré boli predložené? Ak nie, poprosím návrhovú komisiu. K tomuto bodu číslo 12 budeme hlasovať v troch uzneseniach. Prvé, obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zmluvu najmä bytu číslo 4 v bytovom dome číslo 133, nachádzajúcom sa na ulici Pekárenskej s nájomcom Jarmila Žiaková. Hlasujeme, kto je za, kto je proti, zdržal sa. Z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7, z nich teda uznesenie je schválené. Uznesenie číslo 2. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zmluvu o nájme bytu číslo 7 v bytovom dome číslo 133, nachádzajúcom sa na ulici Pekárenskej s nájomcami Radovan Pilník a Helga Pilníková. Hlasujeme, kto je za, kto je proti, zdržal sa. Z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, takže uznesenie je schválené. Tretie uznesenie. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zmluvu o nájme bytu číslo 19 v bytovom dome číslo 133, nachádzajúcom sa na ulici Pekárenskej s nájomcom Zuzana Šulajová. Hlasujeme, kto je za, kto je proti, zdržal sa. Z prítomných 7 poslancov hlasovali 7 z nich za, takže uznesenie je schválené. V ďalšom bode programu v poradí už 13. je potrebné schváliť zámenu zmluvu o prevode vlastníctva k nehnuteľnosti pozemkov parcely registrácie číslo 4167/2, parcely registrácie číslo 3083/19 a parcely registrácie číslo 3083/20. Táto zámenná zmluva bola schválená aj už v roku 2022, kedy ale pre procesné pochybenie nedošlo k vkladu vlastníckého práva do katastra nehnuteľností. Zámena pozemkov bola opätovne schválená uznesením obecného zastupiteľstva číslo 54/2023 zo dňa 22.6.2023 podľa ustanovenia 9a odsek 8 písmeno e zákona o majetku obcí. To je ako prevod pozemku z dôvodu osobitného zretela, hodného osobitného zretela, ktorý spočíva v tom, že zámenou pozemku si obec Hliník nad Hronom majetkovo-právne uspriada vlastnícke právo k pozemku parcely registrácie 4167 pre účely vytvorenia miestnej komunikácie a zamieňajúci v druhom rade si svoj pozemok parcely registrácie 3083/16 zcelí. Zámena týchto novovytvorených parciel bude v zmysle schvaľovanej zmluvy bezodplatná. Zámer bol zverejnený na úradnej tabuli dňa 2. októbra 2023. Má niekto otázky k tomuto bodu rokovania? Poprosím návrhovú komisiu o prečítanie znenia uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje uzatvoriť zámennú zmluvu o bezodplatnej zámene novovytvorenej parcely registrace, parcelné číslo 4167/2, druh pozemku, zastávaná plocha a nádvorie o výmer 1 m štvorcový za novovytvorenú parcelu registrace, parcelné číslo 3083/19, druh pozemku, záhrada o výmere 2 m štvorcové a novovytvorenú parcelu registrace, parcelné číslo 3083/20, druh pozemku, záhrada o výmere 2 m štvorcové z dôvodu hodného osobitného zretela. Ucelenie pozemku inžinierky Stanislavy Pésovej a vytvorenie miestnej obecnej komunikácie. Ďakujem. Prosím o hlasovanie. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 poslancov hlasovalo 7 z nich za, takže uznesenie je schválené. Bod číslo 14. Žiadosť o zľavu na nájomné.
Obci bola doručená žiadosť pani Jany Sondíkovej o zľavu na nájom. Žiadateľka si prenajíma nebytové priestory, telocvičňu na poschodí futbalovej tribúny na účely precvičovania jogy. V zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Hliník nad Hronom je stanovená suma prenajmu týchto priestorov na 12 eur na hodinu, pričom udelenie zľavy z nájmu je výhradným právom obce. Podľa žiadateľky sa cvičenie uskutočňuje raz do týždňa a v malých skupinách. Výška vyberaných poplatkov za cvičenie nepokrýva náklady na prenájom a poplatok cvičiteľov zároveň. Počas pracovnej porady sme sa s poslancami veľmi veľa rozprávali práve aj o tomto bode programu a zhodli sme sa na tom, že nakoľko sa v mesiaci december budú meniť niektoré VZDNK a aj smernice a jednou zo zmien, ktorú chceme robiť, je aj v zásadách hospodárenia, tak pri kreovaní týchto nových zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce budeme dbať aj na túto žiadosť, ktorá nám bola doručená. Z toho dôvodu momentálne túto žiadosť schváľovať nebudeme, ale budeme, ako som povedala, na ňu dbať práve pri kreovaní predmetných zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Ak nikto nič nemá, tak ukončujem rozpravu a dávam slovo návrhovej komisii. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom neschvaľuje žiadosť o zľavu na nájomné žiadateľky Jany Sondíkovej. Ďakujem. Hlasujeme. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 poslancov hlasovalo 6 z nich za, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 15. Žiadosť o urovnanie finančného dlhu. Obci bola doručená žiadosť občianskeho združenia Stolnotenisový klub Hliník nad Hronom o urovnanie finančného dlhu. Zmyslom ich žiadosti je znovu obnovenie svojej športovej činnosti. Za týmto účelom došlo v občianskom združení k zmene štatutára. Občianske združenie si podalo aj žiadosť o dotáciu, ktorá ale, aby mohla byť schválená, nesmú mať ako občianske združenie dlhy voči obci. Finančný dlh Stolnotenisového klubu Hliník nad Hronom vznikol nepredloženým vyúčtovaním poskytnutej dotácie obcov. Občianske združenie dostalo od obce v roku 2018 dotáciu vo výške 2000 eur. Vyúčtovanie tejto dotácie však bolo predložené len vo výške 1376 eur. Zvyšných 624 eur nebolo zo strany občianskeho združenia vyúčtované. Nakoľko dlh občianskeho združenia voči obci bol zapričinený pravdepodobne nečinnosťou predchádzajúceho štatutára a nový štatutár prejavil nad celou situáciou ľútosť, je dôvodné predpokladať, že k takémuto konaniu zo strany občianskeho združenia už nedôjde. Občianske združenie navyše predložilo doklad k chýbajúcemu vyúčtovaniu spomínanej dotácie za rok 2018. V zmysle zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce je obecné zastupiteľstvo oprávnené trvale upustiť od vymáhania pohľadávky, ak je zo všetkých okolností prípadne zrejmé, že ďalšie vymáhanie pohľadávky by bolo neúspešné alebo by bolo nehospodárne. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Ukončujem teda rozpravu a poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Návrh uznesenia znie. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje v zmysle platných zásad hospodárenia a nakladania s majetkom obce Hliník nad Hronom upustenie od vymáhania pohľadávky občianskeho združenia Stolnotenisový klub Hliník nad Hronom IČO 51-181-291 v celkovej výške 624 eur z dôvodu predloženia relevantného použitia zvyšku dotácie. Ďakujem. Hlasujeme. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 6 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 16. Žiadosti o odkúpenie majetku obce. Obci boli doručené dve žiadosti, ktoré sa budú prejednávať na dnešnom verejnom zasadnutí. Prvá žiadosť bola doručená od nájomcov parkovacích miest pred bytovým domom so súpisným číslom 395 na priehradke o odkúpenie pozemkov pod týmito parkovacími miestami. Podľa žiadateľov im bol tento odkup
pred takmer 20 rokmi prisľúbený vtedajším vedením obce. Uvedomujeme si, že pokiaľ bolo žiadateľom daný prísľub v tej dobe, majú dôvod predpokladať, že terajšie vedenie obce s predmetným odkupom bude súhlasiť. Zákony sa však odtedy niekoľkokrát zmenili, záujmy obce smerujú inám. Vedenie obce nemá v súčasnej dobe záujem drobiť pozemky. Dokonca aj samotná platná legislatíva Slovenskej republiky považuje rozdrobenosť pozemkov za problém, ktorý dennodenne komplikuje život občanov v rôznych oblastiach. Existencia veľkého počtu malých parciel a podielov komplikuje výstavbu v obci, územné plánovanie a spravovanie katastra. Rozparcelovanie časti pozemku parcely registrácie číslo 482/1, ktorého celková výmera je až 10 276 m2 na predmetné malé parkovacie miesta, by bolo nehospodárne, nakoľko by došlo k majetkovej a zodpovednostnej roztrieštenosti. Zástupcovia obce majú za to, že pokračovaním v nájomnom vzťahu na tieto parkovacie miesta nebudú vlastníci bytového domu číslo 395 nejako ukrátení. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Keď nikto nič nemá, ukončujem rozpravu a predávam slovo návrhovej komisii. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom neschvaľuje žiadosť nájomcov parkovacích miest pred bytovým domom so súpisným číslom 395 o odkúpenie pozemkov pod týmito parkovacími miestami a konštatuje, že zmluvný prevod vlastníckého práva, ako to žiadajú žiadatelia, nie je v súlade s záujmami obce Hliník nad Hronom. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 poslancov hlasovali 7 z nich za, takže uznesenie je schválené. Druhá žiadosť sa týka odkúpenia časti parcely registrácie 346/2. Jedná sa o pozemok pri ulici Sovietskej armády za budovou Kúb jednoty. Žiadateľmi sú inžinier Peter Sečiansky a inžinier Radovan Horák, ktorí sú podielovými spoluvlastníkmi parcely registrácie číslo 346/18 a 346/17, na ktorom je postavená garáž. Dôvodom podania ich žiadosti je zabezpečenie prístupu k svojim pozemkom. Podobne ako v predchádzajúcom prípade, aj tu je potrebné uviesť, že zástupcovia obce nemajú záujem o drobenie pozemkov. Pozemok obce, o ktorý majú žiadatelia záujem, je pozemok, ktorý nie je oplotený a využívajú ho vlastníci a nájomníci nebytových priestorov domu služieb so súpisným číslom 344. Obec nemá záujem tento pozemok nijak inak využívať, nemá záujem ho ani nijako oplotiť, nakoľko si uvedomuje, že je to pre mnohých vlastníkov a nájomníkov nebytových priestorov domu služieb číslo 344 dôležitý prechod ich podnikateľským bunkám. Títo majú zákonné právo prechodu cez pozemok obce a obec má zákonnú povinnosť tento prechod strpieť, čo platí aj pre samotných žiadateľov. Otváram rozpravu k tomuto bodu programu. Tam len toľko, že sme sa už viac razy k tejto problematike dostávali, že už boli žiadosti aj vopred o odkúpenie tohto pozemku, a ktoré sa už neschválili v minulosti. Takže vlastne sme nesúhlasili s odkúpením ani teraz. Ukončujem teda rozpravu a predávam slovo návrhovej komisii. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom neschvaľuje žiadosť inžiniera Petra Sečianského a inžiniera Radovana Horáka o odkúpenie časti pozemku parcely registrácie číslo 346/2 a konštatuje, že zmluvný prevod vlastníckeho práva, ako to žiadajú žiadatelia, nie je v súlade s záujmami obce Hliník nad Hronom. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 6 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 17, dodatok k zmluve o dotáciu na ihrisko Rodinka. V roku 2022 bola schválená obecným zastupiteľstvom zmluva o poskytnutí dotácie vo výške 50 000 € na vytvorenie dreveného detského ihriska v blízkosti základnej školy. Dňa 22.6.2023 bolo uznesením obecného zastupiteľstva číslo 71/2023 schválené odstúpenie od tejto zmluvy z dôvodu nehospodárnosti, nakoľko odhadovaná suma z rozpočtu obce, ktorá by bola potrebná na dofinancovanie tohto ihriska, bola privysoká. Následne sme kontaktovali poskytovateľa dotácie, ktorému bol oznámený zámer našej obce od zmluvy odstúpiť. Poskytovateľ mal záujem rokovať a zisťoval, prečo chceme odstúpiť. Naše dôvody mu boli vysvetlené. Spoločne sme však začali hľadať možnosti, ako dosiahnuť to, že dotácia
bude použitá a obec nebude nútená zafinancovať z vlastného rozpočtu tak vysokú sumu. Padol návrh na zmenu lokality umiestnenia detského ihriska. Malo by ísť o lokalitu, kde by bol predpripravený terén a prístupové chodníky medzi jednotlivými prvkami. Vhodnou lokalitou podľa požiadaviek je park na priehradke. Obec zaslala oficiálne zmenu umiestnenia detského ihriska a zmenu požadovaných prvkov. Táto žiadosť nám bola schválená a teraz sa čaká na podpis dodatku k tejto zmluve. Čo sa týka dofinancovania ihriska z rozpočtu obce, rátame so sumou minimálne o 50% nižšou, ako sme rátali pôvodne. Poprosím vás o vaše názory, prípadne nejaké pripomienky. Nech sa páči. Aká je výška tej sumy? Dofinancovanie? Áno. Keď sme schváľovali odstúpenie od zmluvy, tak sme hovorili, že rátali s maximálnou výškou 40 000 eur. Teraz rátame určite, že to bude minimálne 50% menej, takže určite maximálne 20 000. To sú tie terénne úpravy, alebo čo tam bude? Áno, bude to hlavne tie terénne úpravy a aj v podstate tá práca montovania, pretože tých 50 000 je len za tie prvky, ale už to, že nám to prídu namontovať a jedno s druhým, tá konkrétna spoločnosť, ktorá ich vlastne vyrába, to není v tej sume. Takže to budú vlastne všetky tie peniažky navyše. A ešte aj ten dopadový materiál pod minimálne tri prvky, ktoré musia mať, to sú tie inkluzívne prvky, tak tie musia mať dopadovú plochu. Takže tak rátame. Už aj s tým, že sa to budúci rok bude určite zvyšovať, keďže sa to bude robiť len budúci rok a zase sa to pravdepodobne trošku najvyššie vyššie. Ak nemáme žiadne iné pripomienky alebo návrhy, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Budeme hlasovať o dvoch uzneseniach. Prvé uznesenie. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje zrušenie uznesenia OZ číslo 071/2023 a OZ 03 zo dňa 22.6.2023. Ďakujem. Hlasujeme. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa. Konštatujem, že zo 7 poslancov prítomných 6 hlasovali za a teda uznesenie je schválené. Druhé uznesenie? Druhé uznesenie je obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje dodatok číslo 1 k zmluve o poskytnutí dotácie k žiadosti číslo 236/2022 zo dňa 30.11.2022. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Konštatujem, že z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 6, z nich teda uznesenie je schválené. Nasleduje bod číslo 18, zmluva o budúcej kúpnej zmluve. Žiadateľom o uzatvorenie zmluvy o budúcej zmluve o prevode vlastníckého práva k vodnej stavbe, konkrétne ku vonkajšej kanalizácii Splaškovej, je magister Adam Širaň, ktorý má záujem v zmysle svojej projektovej dokumentácie vybudovať na vlastné náklady kanalizáciu k svojmu pozemku v lokalite Čerene. V zmysle zákona o verejných vodovodoch a verejných kanalizáciách smie byť vlastníkom verejných vodovodov a verejných kanalizácií z dôvodu verejného záujmu len subjekt verejného práva. Z toho dôvodu on, aj keď vybuduje túto kanalizáciu, tak potom musí previesť do vlastníctva obce, aby dostal vôbec rozhodnutie o územnom. Najprv ide územné rozhodnutie, tak musí byť zmluva o budúcej zmluve a potom na to kolaudačné už bude potrebovať už normálnu zmluvu. Takže je teraz potrebné, aby sme schválili túto zmluvu o budúcej zmluve. Aj naša obec má záujem o vybudovanie nového napojenia verejnej kanalizácie a preto navrhujem, aby sme túto zmluvu uzatvorili. K tomuto bodu otváram rozpravu. Či to ide on budovať len na ten jeho dom, alebo na celú tú celú lokalitu? Tak súbežne domy, čo budú napájane vlastne, tak sa budú ďalej pokračovať vlastne tej kanalizácii. Ak už nie sú návrhy do rozprávy, predávam slovo návrhovej komisii. Obecné zastupiteľstvo v Hliníku nad Hronom schvaľuje zmluvu o budúcej zmluve o prevode vlastníckeho práva k vodnej stavbe s budúcim predávajúcim, ktorý je magister Adam Širaň. Ďakujem, hlasujeme. Kto je za? Kto je proti? Zdržal sa?
Z prítomných 7 poslancov hlasovalo 7 za, takže uznesenie je schválené. Bod číslo 19. Stanovisko k uzneseniu komisie. Komisia finančná, rozpočtová, legislatívy a správy majetku ma požiadala o oficiálne stanovisko k vyrúbaným drevinám v tomto kalendárnom roku. Niekoľkokrát sme na pracovnej porade riešili využitie dreva a naše návrhy sme predostreli aj na niektorých verejných zasadnutiach obecného zastupiteľstva. Tak ako sme už avizovali, drevo bolo z veľkej časti použité na obe vatry, ktoré sa v tomto kalendárnom roku zapaľovali. Zvyšok sme na pracovnej porade rozhodli zužitkovať primárne na lapy, ktoré budeme môcť použiť napríklad pri oprave lavičiek. Ako určite viete, lavičky sa postupne v tomto roku začali opravovať a obec má záujem v tom aj naďalej pokračovať. Uvažovali sme aj nad tým, že by sme drevo dali oficiálne zapísať do majetku obce, ale z účtovného hľadiska by to bolo pre obec náročnejšie. Museli by sme zaplatiť odborníka, ktorý by posúdil množstvo a kvalitu dreva a jeho možné využitie. A pri každom, čo i len malom množstve dreva, ktoré by sme chceli použiť na čokoľvek, nielen na vatru, ale aj na lavičky či ploty, by sme museli potom účtovne ošetriť. Preto sme sa dohodli s poslancami obecného zastupiteľstva, že drevo využijeme tak, ako som už spomínala, a nebude sa zapisovať do majetku obce. Otázky? Ak nie, poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom berie na vedomie stanovisko starostky obce k zdôvodneniu neevidovania dreva z vyrúbaných stromov v roku 2023 v majetku obce. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za, kto je proti, zdržal sa. Z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod programu číslo 20, výmena okien na bytovom dome číslo 133. V minulosti boli vymenené okná na 2. a 3. poschodí bytového domu so súpisným číslom 133 na ulici Pekárenskej. Čaká nás ešte výmena okien na 1. poschodí. Čiastka, ktorá je na to určená, je vo výške 18 000 €. Oslovili sme 3 spoločnosti, ktoré nám zaslali svoje cenové ponuky. Spoločnosť AB Team predložila cenovú ponuku vo výške 22 428,50 €. Spoločnosť Adria Plus vo výške 18 248,92 €. A spoločnosť Jantec, Laštegi a Luplast poslala 2 cenové ponuky. Jednu vo výške 19 378,56 € a druhú vo výške 17 162,16. Rozdiel v jeho cenových ponukách je v kvalite a profile systému. Skôr ako budeme hlasovať, by som rada povedala, že tento rok už určite nestihneme túto výmenu okien riešiť, zabezpečiť, a preto by som navrhovala, aby tento bod programu prešiel do rokovania v budúcom kalendárnom roku, kde budeme o tom rozhodovať. Otázky alebo nejaký iný návrh? Ak nie, poprosím návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje preloženie tohto bodu rokovania na verejné zasadnutie obecného zastupiteľstva, ktoré sa bude konať v budúcom kalendárnom roku. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za? Proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 poslancov hlasovalo 7 z nich za, takže uznesenie je schválené. Bod 21 programu. Zámer na vypracovanie komunitného plánu sociálnych služieb. Obec má v zmysle paragrafu 83 zákona o sociálnych službách povinnosť vypracovať komunitný plán sociálnych služieb, ktorý sa robí za účelom plánovania rozvoja sociálnych služieb a ich finančného krytia. Komunitný plán sociálnych služieb sa plánuje najmä na tie služby, ktoré je obec povinná zo zákona vykonávať, zabezpečovať a financovať. Okrem iného je tento dokument dôležitý aj preto, že býva častokrát povinnou prílohou pri rôznych žiadostiach obce o dotáciu. Dnes je pre nás smerodajné schváliť zámer na jeho vypracovanie. Následne nám externá spoločnosť tento dokument vypracuje a ďalej budeme pokračovať podľa príslušného zákona. Máte otázky k tomuto bodu? Ak nie, poprosím návrhovú komisiu. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje zámer na vypracovanie komunitného plánu sociálnych služieb. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, teda uznesenie je schválené.
Bod číslo 22 programu, plán zasadnutí pre rok 2024. Aj v budúcom kalendárnom roku nás čakajú verejné zasadnutia obecného zastupiteľstva a za týmto účelom navrhujem schváliť plán zasadnutí pre rok 2024. A to následovne. 15. februára 2024, 18. apríla 2024, 13. júna 2024, 5. septembra 2024, 21. novembra 2024 a 12. decembra 2024. Pripomienky alebo iné návrhy? Ja si musím za to domeniť, takže to je jedno asi. Je to dosť možné. Bude záležať aj od toho danej situácie, ale aby sme mali nejaký plán. Poprosím teda návrhovú komisiu o prečítanie návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Hliníku nad Hronom schvaľuje plán zasadnutí na rok 2024 tak, ako to starostka obce navrhla. Ďakujem. Hlasujeme, kto je za? Kto je proti? Zdržal sa? Z prítomných 7 poslancov hlasovalo za 7 z nich, teda uznesenie je schválené. Bod číslo 23 je diskusia, takže týmto otváram diskusiu a môžete niekto dať nejaký príspevok do diskusie. Nech sa páči. Áno. No, mám niekoľko. V prvom rade sa chcem obci poďakovať za perfektné vykosenie lodenice, čiže aj nášho cvičáku kinologického. Potom by som mal dva chodníky, či by sa dali napraviť. Jeden, čo ide od kaštieľa popod obidva tie mosty, čiže aj dielničný a aj železničný, tam sa zle spájajú, zle sa sa ďal chodí. Zhruba meter štvorcový, lepšie ich spojiť. Ten chodník, čo ide od Činžákov, ako býva Tekeli a Dávid, tak neviem, či je súkromne osvetlený, alebo obec to tam nastavovala, ale zle to tam osvetľuje. Tam je v podstate tma. No, potom mám ešte elektrina. V našej štvrti má také sekundové výpadky. Už som počul, že to preverovali, zatiaľ na to neprišli, či by sa na to znova nepozreli. No a ešte mám k obecnému rozhlasu, či by sa nedalo pred každou správou povedať za prvé, za druhé, za tretie. Lebo je tam len ticho. Toho osvetlenia, ktoré ste spomínal, tak momentálne to osvetľuje naozaj súkromník. Obec vie o tomto probléme a určite máme záujem tamto osvetlenie doplniť. Teraz ako ja riešime, či to treba riešiť nejakou projektovkou, či sa to nejako nahlasuje, lebo pre nás je to teraz niečo nové, ešte sme to tento rok nerobili, ale určite o tom vieme a to osvetlenie tam chceme dať tak, ako sme aj spojaznili osvetlenie na chodníku, ktorý sa práve prerába od reštaurácie Retro smerom k čerpacej stanici. Čo sa týka chodníka Kaštiel, musíme preveriť, či ide o súkromné pozemky, kadiaľ ide ten chodník, lebo teraz som si nie úplne istá, o akom chodníku presne hovoríme. Priamo pod tými mostami. On je betónový, len sú... Tam, ako sa spájajú tie mosty, tam chýba taký rýchlobežník betónu. Tak buď to vyplniť betónom, alebo oceľovou mrežou. Pozrieme sa na to. Hlavne teda najprv na to majetkovo-právne vysporiadanie. A keď nás toto pustí, tak môžeme o tom ďalej potom rokovať s poslancami. Čo sa týka výpadkov elektriny, hovoríme o výpadkoch elektriny na verejnom osvetlení alebo v domácnostiach. Domo. My tam, dome. No, toto sme nahlasovali x krát. Pani prezidentka, nepamätáš si, ako nám tam dávali, že tú úžasnú odpoveď? Že v podstate oni... Mám nárok. Že oni nevedia vystopovať tie sekundové výpadky, nevedia proste vystopovať, čiže nevedia prísť na chybu, čo to spôsobuje. Nejak. Tak nech, ale potom poprepácajú aj treba zakoňujúcu jednotku na pesničku. Spotrebiče, áno, toto sme všetko hovorili. Ako ste aj ľudia sami o sebe dávajú tie sťažnosti, aj my ako obec, lebo aj nám to tu robí trošku šarapatu a aj predsa len v tých domácnostiach. Že vieme o tom, túto chybu sme sa snažili riešiť správne hľadiska tak, ako nám je to dovolené a odpoveď bola, aká bola. Treba aj viac ľudí určite, aby čo najviac volalo, niekto cítia tú silu, že proste tie výpadky sú tu a nesúhlasíme s nimi. Chceme, aby sa niečo robilo.
A čo sa týka poradia prihlásení, to nebude problém. Zabezpečíme. Myslím si, že to máte pravdu, to by bolo asi také prehľadnejšie. Ďakujem veľmi krásne. Áno, nech sa páči. Ja som sa chcela spýtať, prosím vás, tie tujky, čo sú tam na tej tržnici, čo to všetky vyschli, áno. Či ste to nejakým spôsobom, či sa to reklamovalo a ešte viem, že sa niekde sadili a že či aj tie sú v takom stave, alebo len tieto tu a že aký tam bol problém. Áno, takže to bolo vlastne z tej dotácie, čo sme brali na to, že sme vysadali nové stromčeky december minulého roka. Reklamovať sme ich reklamovali Stihli sme aj tú lehotu, dokedy sa reklamovalo, aj sme trošku možno s tým rátali, lebo ten čas, kedy nám to prišli vysadiť, bol nie veľmi dobre načasovaný, v zime, v decembri to robí. Čiže áno, reklamovali sme, nafotili sme, reklamácia bola asi aj schválená, však bolo to akceptované, čakáme na ich ďalej. Viem, že ešte nám volali kvôli tomu, že keď nám len pošlú, či nám to má kto zasadiť, no o tomto sa s nimi musíme ešte. A ešte sa niekde vtedy sadili? Sadili sa, ale na iných nebolo zistené zatiaľ nič. Bolo aj v škôlke, aj v parku, áno. Áno, tam je zatiaľ všetko dobre. Tam išlo o stromy. No, ale všetko v jeden čas, takže čas nevidíte. Boli tam listnaté stromy. Ale škôlke je už je. No, tak vieš, z 30. že jeden, tak je to iná, ako tu sú úplne všetky. Tam neviem, či tam nezostalo vlastne akože absolútne nič. No a ešte som chcela, čo sa týka, že treba ako fotbalu sa schválili peniaze. A teda moji vnúci hrajú fotbal za Hliník, hej. No a išla som sa pozrieť teda na chlapcov a museli chlapci hrať na vedľajšom ihrisku. Z toho dôvodu, bolo to odôvodnené z toho, že v nedeľu bude majstrovský zápas a aby deti nerozrili ihrisko, tak museli hrať na pomocnom, kde bolo suché, lebo to bolo v septembri, sucho tam bolo a to znamená, že ja musím stať pri plote, ale ten štadión je nás všetkých. A tiež si myslím, že keď sa chceme ísť pozrieť na fotbal, tak môžeme sedieť na tribúne, lebo tá tribúna je určená na to. Takže či sa, aby sa s tým niečo spravilo, aby to ihrisko mohli využívať tie deti, pretože tu mládež si musí ten fotbalový klub nejakým spôsobom vychovať, aby chceli potom hrať za Hliník, pretože neviem, aká je súpiska Hliníka, lebo neviem, či tam hrá vôbec niekto aj z Hliníka, hej? No. A takéto peniaze sa dávajú do fotbalu, tak aby sa aj na to niekto pozrel. Ano, ďakujem. Čo sa týka tohto, tak futbalový klub Hliníka má prenajme futbalové ihrisko, hlavnú tú plochu na hranie, ten trávnik. A on vlastne si rozhoduje, myslím si, že je to na ňom, ako rozhodne, kto na tom ihrisku bude hrať a nebude. Asi mali teda nejaké dôvodné nejaké dôvody preto, aby tie deti tam práve vtedy nehrali, ak sa teda čakalo na nejaký zápas dôležitejší. No, nemohlo sa čakať, pretože potom hneď mali, chlapci skončili okolo pol piatej a potom mali tréning a na tréning išli normálne muži na hlavnej ihrisko, hej. Ty môžu, hej. Toto je... Ja ak môžem, ak môžem zareagovať, teda tak len toľko chcem povedať, není to každý jeden majstrovský zápas. Stalo no sa ja, to ja hovorím na ten, na ktorý som ja áno, išla. Áno, ale keby sa to odohralo každý jeden zápas majstrovský, tak môžete na to reagovať. Ale stalo sa to za celú súťaž jedenkrát. Asi to no, nebolo to jedno. Tak si trafila akurát jedný. No, asi akurát som trafila, ale... Veľké právomoci v tomto im do toho nejako zasahovať, lebo ide predsa len o občianske združenie súkromné. Keby boli, ako kedysi bolo, že obecný športový klub, kde je zriadovateľom je obec, tak by sme to učívali my. Oni majú taký názov, áno, ale nie. Nie sme zriadovateľom obec. No. Čiže no. Oni si to vlastne... Ale my si môžeme dať podmienku, aby tam hrali majstrovské zápasy. Všetci. Takto, obidve hracie plochy sú schválené, čiže nevidím dôvod, keď sa rozhodne, že tí deti tam nebudú hrať, tak môžu hrať na hlavnom alebo na vedľajšom, čiže to je celé. Určite túto pripomienku predložíme aj predsedovi futbalového klubu a požiadame ho, aby v budúcnosti na to dohliadol. Nech je to také rovnoprávne, dobre? No, povedli potom aj tí rodičia, starí rodičia, čo sa prídu pozrieť, tak tí stoja tam poopieraní o... To zábradlie, či čo ja to je. Ja sa chodím takisto pozerať na dieťa a nemám s tým absolútne žiadny problém. No a ja som si rada sama.
si do nej spoločku. Ja si to, no tak, ale ja si to nevedela, že si chodí do stoličku na fúko. No to má zľavu. No to asi ani do nej chodí na fúko. Ďakujem za tento príspevok, áno? Ja by som mohla, vy ste tu hovorili, že odkladáte tie okná. Áno. Nakúpiť, že riešiť na budúci rok. Ja som chvíľu robila trebárs aj pre Aluplast, Prievidza a ešte aj pre Lučenec a tak ďalej, proste pre oknárov. A vždy bolo tak, že do konca roka, čo sa kúpilo, bola vynikajúca cena. Od nového roku vždy to išlo 10, 15, 20, 25% viacej. Takže možno, ak by ste chceli ušetriť, mali by ste zvážiť, že kúpiť to teraz a montáž robiť na rok. Ono aj záleží, aká je tam platnosť na tých cenových ponukách. 30 dní. No, tak môže byť to, že dajú takú cenu, že 30. ako predtým isto tým. No, jasne. Dobre, lenže zase záleží, tak ako aj pani starostová povedala, profil. Kvalita profilu. No. Všetci garantujú zároveň. ABT má dobrý profil, TEGI, ak je polský, možno nie je dobrý, možno je dobrý. Ak má originál nemecký, tak ten je kvalitný. Ale má štín, nie? Alebo štín. A ten je dobrý. No asi ťažko. Keď držia číne všetky ostatné, tak čo? Dobre, ja som len tam, že taký môj postoj. Nie, to je jedno. Ďakujeme. Ja cesta. Áno, v podstate o tej ceste, hovoríme o ceste smerom vysvetli tam. K Ždánskému ihrisku. Fitness. Áno, tak to sme vlastne riešili aj na predchádzajúcom zastupiteľstve, kde pán poslanec sa na to pýtal, takže ja som hneď začala riešiť, vybavujem. A požiadali sme o cenovú ponuku spoločnosť, ktorá by nám teda tú cestu upravila. Bola tam cenová ponuka s tým, že za okolo 8 000 eur, s tým, že padol návrh priamo od toho pána, ktorý narobil cenovú ponuku, že ak by sme si zohnali ten frézing za nejakú lepšiu cenu, lebo sú tu nejaké možnosti pre obce to za celkom dobrú cenu zohnať, tak on by nám iba urobil tú službu, to vyrovnanie, alebo čo sa to tam robí, čo to tak... No, lebo vlak to tam už vozí, ale nevieme, kto teda. Nie, my to nie sme. Sú tam ako dobré kopie, a tá majiteľka tiež nevie, kto tam vozí. Možno je to obec Ždáňa, volá čo možno robia. Na ihrisko, alebo sa spýtať, čo. Vieš. A je to frézing, vyzerá to frézing, hej? A také niečo by sa nedalo použiť aj smerom na zahradky? Lebo tam je, keď sa človek ide prejsť, tak je zavlatený takto. Smerom na zahradky, nie som mala dostala informáciu, že Urbár prestal s ťažbou a v podstate teraz začne tá súčinnosť Urbár a obec, ideme to trošku zoceliť a bude sa tam dávať podklad kamenný v tých častiach od toho plotiku, od tej zákruty, kde to bola to extrémne a celá sa to bude teraz dávať do takej podoby, aby už sa tam predsa lepšie prechádzalo. Aspoň zatiaľ, kým aj prejdeme celou tou fázou, čo chceme, že dojú tie dotácie na tie polné cesty, potom už by sme chceli riešiť asfaltovú cestu, ale zatiaľ takýmto spôsobom sme sa dohodli aj so zástupcami záhradkárov, aj so zástupcami Urbáru, že sa spoločne na tom budeme podieľať. V podstate aj k tým záhradkám, tam sme už sa podielali so záhradkármi na položení tých nových panelov, možno ste si všimli. Takže vlastne sa bude ešte zvyšok cesty smerom až k tomu mostíku robiť a to bude už zase tá súčinnosť obec a Urbár. Takže tak, predpokladám, že do tých 2 týždňov uvidíme, ako chlapcom pôjde ešte práca na tom chodníku, teraz nás to počasie trošku zdržalo a potom by sa už mohli venovať tomuto. Takže no, tak. Už by malo o týždeň piatok mrznúť, tak možno bude kus lepšie, keď to primrzne. Trošku. Snáď. My sme mali radu škôlky, bol som tam, no, prebehlo to v poriadku, potom som išiel na kontrolu tried, lebo sa sťažovali, že sú odlúpené obmienky na okná. No je to tam strašné. Tam deti sa hrajú a padne to na hlavu a bude problém s tým. To treba urýchlene dať spraviť. Mám aj fotky, môžem ti tu potom ukázať. Riadne praskliny, oduté, je to riadne takto na okno. Čo sa mení okná celý, lebo tam není žiadna sieťka, nič, to len zatrli ako špárovku. Keď sa to robilo, sa nejakú dotáciu rekonštruovala tá škôlka, nie? Ja neviem, kto to, remeslo to robilo, ale či to robilo, aj okná menili, to neviem.
to už je rok. Fasádu urobili, hej, a strechu, ale či tam to je viac ako 5 rokov. Ja som tam bola nedávno, ale v tej triede, teda, kde som bola ja, kde sme mali rokovanie, tak tam som to nešila. V dvoch triedách, to je prasklený na centimetr. Mne ešte táto informácia nebola podaná zo strany predniesteľky. Ale treba ísť obáchať, ale aby to nepadlo. Dobre, ale pôjdem sa určite na to pozrieť a požiadam aj stavebnú komisiu, aby to išlo pozrieť. Treba to, lebo to je nebezpečné. Dobre, dobre, ďakujem. Ešte niekto nejaký príspevok do diskusie dnešnej? A keď spomínate cesty k nám hore na Kalváriu, alebo teda pod Kalváriou, škola a tak tie ostatné opatovce, rozbité, krásne. Áno. Tankodromy, tie sa aj budú niekedy robiť, sú niekedy na pláne, že by sa tam niečo potiahlo. Podali výzvu, žiadosť o dotáciu na, chceli sme na cesty Opatovskou a Dukalských Rtinov, že začneme nimi, keďže je tu možnosť čerpania nejakej dotácie. Výkaz výmer daných projektových dokumentácií nás trošku prekvapil, bol raz tak vysoký, ako sme zrátali a preto vieme, že budeme vedieť robiť zatiaľ len jednu z tých ciest. S poslancami sme sa teda rozprávali, že by sme asi začali teda ulicou Dukelských Hrdinov. A čo sa týka ale všeobecne ciest v časti pod Kalváriou alebo aj ostatných ciest, tak už sme to raz hovorili s poslancami, že dostali sme teda takú informáciu, že by sa mala spustiť dotácia na rekonštrukciu miestnych komunikácií kompletne. Každá obec, každé mesto sa môže zapojiť. My sme sa už zapojili do ankety, kde sme vlastne vyplňali počet ulic, kilometre tých ciest a všetko, o ktoré máme záujem. Samozrejme, že som prihlásila každú jednu ulicu a rátala som aj s ulicami, ktoré by sme radi vybudovali. Tak toto by malo celé začať v roku 2025. Táto výzva. My sa určite na to ideme chystať formou zriadovania sietí, čo sa týka ulic, ktoré chceme vybudovať. Samozrejme, nezabudli sme na ulice, napríklad cez ktoré ide nejaká kanalizácia alebo vodovod, ale ľudia nie sú pripojení, prípadne ulice staršie, kde ani len, neprechádza jedna z týchto inžinierských sietí. Čiže chceli by sme to začať riešiť a potom následne sa aj do tej výzvy zapojiť, aby sme mali tie cesty kompletne zrekonštruované v celej obci. Chceli by sme týmto spôsobom. Takže tak máme tam urobený aj nejaký časový harmonogram, približne ako sa to predstavujeme, čo sa týka tých projektov v našej obci ešte v tomto volebnom období. A toto je jedna z tých vecí, ktoré vlastne v budúcom roku začneme aktívne riešiť. Už musíme v podstate hľadať pomaličky projektového projektanta, ktorý nám začne riešiť projektovú dokumentáciu na aj tie inžinierské siete, aj na tie ulice, na tie miestne komunikácie, aby sme boli pripravení, keď tá výzva vyjde. Takže máme to určite ako jedna z priorít v tomto volebnom období. Ďakujem. Ak nemáme už teda žiadny iný príspevok do diskusie. Môžem ešte? Áno. Ja by som chcela informovať vedenie a zastupiteľstvo, že sme mali minulý týždeň priebežný audit a mám tu aj list z priebežného overenia účtovníctva. Tak vlastne predmetom overenia boli účtovné doklady za obdobie január až september. Vybrané transakcie boli overené z hľadiska úplnosti dokumentácie vecného obsahu a numerickej správnosti a zároveň bola overená vecná časová súvislosť jednotlivých nákladových a výnosových položiek s ohľadom na účtovné obdobie, do ktorého boli zaúčtované. Audit prebehol, všetko bolo v poriadku, čiže odporúčania máme len k záverečnému auditu, teda k 31.12. zabezpečiť konfirmácie od jednotlivých bank a zabezpečiť konfirmácie od významných dodávateľov a odberateľov. Takže 39. už máme vlastne audit urobený, takže už sa bude overovať len účtovné obdobie 10 až 12. A ešte by som teda chcela informovať k dnešnému dňu, aký máme stav na bankových účtoch, tak k dnešnému dňu máme 1 376 783,46 €. Takže sme na tom veľmi dobré a samozrejme, keď pôjdeme do výziev eurofondových, tak na rezervnom fonde máme v súčasnosti 628 325 €. Takže na spolufinancovanie nebudeme
teda nemáme problém so spolufinancovaním, chcem tým povedať. Super, ďakujem pekne. Tak budú aj tie cyklotrasy konečne. Najprv chceš cesty. No. Chodník. Chytro to ukončiť. Dobre, tak veľmi pekne ďakujem. Keďže nikto nemá už ďalšie príspevky do diskusie, vyčerpali sme všetky body programu. Takže všetkým veľmi pekne ďakujem, aj prítomným, aj poslancom za účasť a zasadnutie obecného zastupiteľstva týmto ukončujem. Prajem vám príjemný zvyšok večera. Ďakujem. Tento program na vašu obrazovku prináša obec Hliník nad Hronom.